českí policajti riešia 10 príspevkov, ktoré schvaľujú útok na Roberta Fica. Povedal to priamo hovorca policajného prezídia v Čechách do českých médií. Chcem pripomenúť, že schvaľovanie trestného činu podľa českého trestného zákona sa začína v prvom odseku následovnou vetou. Hovoríme o paragrafe 365. Kto verejne schvaľuje spáchaný zločin. A tak ďalej a tak ďalej. Odňatím slobody sa potrestá až na 1 rok. To verejné schvaľovanie zločinu má na mysli v našom prípade to, že slovenská polícia kvalifikuje útok na Roberta Fica ako pokus úkladnej vraždy zatiaľ. Ja som už tu minule povedal a domnievam sa, že nás čaká prekvalifikovanie na trestný čin terorizmu. A teda, kto tento trestný čin schvaľuje, tak sa sám dopúšťa práve trestného činu schvaľovania. Spôsob, akým to môžete urobiť, na to sú rôzne samozrejme možnosti výrokové, ale v zásade aj český trestný zákon pozná to, že takéto konanie je trestné. Prečo to hovorím? Pretože napríklad na Slovensku, ktoré má podobnú skutkovú podstatu, sme 19. mája, 4 dní po atentáte, mali zverejnenú informáciu. Za schvaľovanie atentátu bol prvý nepodmienečný trest. Zdôrazňujem, nepodmienečný trest. Na nepodmienečný trest odňatia slobody v trvaní 3 mesiacov odsúdil v nedeľu okresný súd v Banskej Bystrici v superrýchlom konaní Ivana Č. Bolo to za takéto výroky pred nemocnicou Rooseveltovou v Banskej Bystrici. Tu leží Fico, nech skape, nech zdochne, mali ho dokončiť, dobre mu tak, mali ho streliť do hlavy. Toto sú tzv. Zákonné obmedzenia, ktoré limitujú naše právo na vyjadrovanie nejakých názorov a v istých rámcoch to musí byť jasné, čo je právo na názor a čo už právo na názor nie je, pretože ak vám iná právna norma, v tomto prípade trestný zákon hovorí, že to už je za hranicou, tak podľa toho by sme sa mali všetci správať. A teraz čo sa stalo a o čom rozhodla česká polícia? 25.6. bol publikovaný aj v slovenských médiách článok o tom, ktorý mal názov Výsmech. Polícia Českej republiky odmieta stíhať verbálne prejavy schvaľujúce atentát na premiéra Slovenskej republiky. Vyšiel s tým do verejného priestoru ten, kto dal podnet na isté výroky proti Ficovi, ktoré sa objavili alebo voči trestnému činu, ktorý sa stal Robertovi Ficovi na scéne internetovej v Českej republike a bol to český aktivista a politik Jindřich Reichl. Ten zverejnil aj celé uznesenie Českej polície o tom, akým spôsobom odôvodnila, prečo nebude výroky, ktoré schvaľujú pokus úkladnej vraždy riešiť ako trestný čin. Pričom tá sadzba je aj tu minimálna a poviem, že slovenský súd rozhodol o 3 mesiacoch, tak je každému jasné, že snáď po 1,5 mesiaci teda pôjde ten človek na podmienečné prepustenie domov. No, o aké výroky išlo, za ktoré podal Jindřich Reichl to trestné oznámenie? Napísať Robertovi Ficovi, že to prasa bolo treba zastreliť, podľa českej polície je úplne v poriadku a nie je to za hranicou zákonnosti. Aby ste pochopili, tieto výroky sú úplne totožné ako tie, ktoré som tu čítal pred chvíľou, za ktoré dostal slovenský občan 3 mesiace nepodmienečne slobody. A čo napísal teda český policajný orgán do toho uznesenia? Toto prečítam celé, lebo to je dôležité, aby som to neskreslil a zaznelo to tak, ako má. Policajný orgán si je vedomý tenkej hranice medzi slobodou prejavu a možným konaním, ktoré túto hranicu prekračuje a na ktoré je treba reagovať prostredníctvom napríklad trestného práva. Podaním, ktoré bolo podané, sa komplexne policajný orgán zaoberal a dospel k záveru, že v danom prípade ide len o vlastné vyjadrenia užívateľa sociálnych sietí a diskusných fór na verejnej sieti internet, ktoré je možné podriadiť pod slobodu prejavu, kedy každý má právo vyjadrovať svoje názory spôsobom, ktorý považuje za vhodný, a tá posledná časť vety, ktorý neprekročí ústavné a zákonné obmedzenia. Preto som zvolil túto postupnosť týchto informácií, aby som poukázal na to, že český trestný zákon hovorí o tom zákonnom obmedzení, o ktorom hovorí tento policajný orgán. Len ako si zase platí, že keď sa týkajú predsedu vlády Slovenskej republiky Roberta Fica, tak to neplatí. Vyjadrujem svoj názor, že
prelieza do českej polície politika tak, ako sa to dialo v rokoch 2023 na Slovensku, pretože takéto rozhodnutie nemôže obstáť a som zvedavý, ako zareaguje štátne zastupiteľstvo, ktoré toto bude pravdepodobne odobrovať, takéto rozhodnutie. A ja tak trochu vyjadrujem rozčarovanie a možno zhrozenie sa nad tým, kam sme sa dostali. V Českej republike sa totižto bežne uverejňuje, že za mnohé ďaleko jemnejšie výroky, než zaznel na adresu Roberta Fica a na ten trestný čin, ktorý sa stal Robertovi Ficovi, sa polícia česká zaoberá týmito vecami spôsobom, že zaklopú na dvere, obmedzujú osobnú slobodu. Tu bolo na mieste samozrejme posúdiť a povedať, tak ako oni píšu ďalej v tom rozhodnutí, že všetky tieto výroky sa posudzujú v istom kontexte. Tak ja sa pýtam rečnícky, nechcem odpovedať do nikoho, aký iný kontext ešte tu kto chce vyšetrovať. Veď výrok o tom, že Robert Fico, to prasa bolo treba zastreliť, sa môže viazať len k 15.5. na trestný čin, ktorý sa stal v Handlovej. Vy si viete predstaviť, že ešte iný kontext by tu mohol byť? To je už úplne absurdné a poviem to zjednodušene, nerad používam vulgarizmy vo verejne a oni nás majú za blázno. Oni si myslia, že tu na čele ozaj máme napísané, že blázon. Jednoducho na to bolo treba reagovať, je to bezprecedentné. Ja si myslím, že sa voči tomu môžeme rázne ohradiť a žiadať, aby tá česká polícia zvážila, čím a akým spôsobom bude ďalej reagovať na tieto výroky. Dám test Robertom Ficom. Čo keby sa toto stalo českému premiérovi Petrovi Fialovi? Myslíte si, že česká polícia by povedala, že áno, teraz je tu sloboda názoru prednejšia ako tieto výroky, ktoré sú zákonným obmedzením toho, čo môžete slobodne vyjadrovať? Som zvedavý, ako budú posúdené aj tie ďalšie podnety, hovorili sme o nich, a ktoré teda vedú ma k tomu záveru, že začína sa politizovať aj v českej polícii. Je to smutné, pretože tam by mala platiť tak ako u nás na Slovensku absolútna apolitičnosť, v rozhodovaní vecnosť, ale pre mňa je to zvlášť nepochopiteľné, keď som vám prečítal časť skutkovej vety, kto schvaľuje zločin, a to slovami, ktoré som tu tiež prečítal, za ktoré slovenské súdy vedia udeliť nepodmienečný trest, české policajné orgány majú za to, že to je sloboda názoru. Toľko ďakujem.